finy. Je to dobre? Je to dobre, môže byť. Špecialistu, ak to máme urobiť bez chyby, ja chcem prášku. Dobre. Nie je to. A poď späť, už teraz čo robíš? Dobre, môžeš. Koštujem. Koštujem, utekám a potom. Dobre. No šup už. Ja ti to všetko. Všetko láskou splatím. Perfíš. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.